No, ty bíde, kope to rob. Oh, pekne, kamienka by. To sa ti podarilo. Ty by. Vyzleč sa. Na čo? Vyzleč sa. Počuješ tých vlkov? Predstav si, že si alfa samec. To sú ruky, čo? A tá súhra svalov. Nie je nič viac sexy, ako silný robár pri práci. A aký je temný. Pozri, aký je temný. Normálne cítiš tú atmosféru smrti, keď sa na ňo díváš. To čo je? Oj, toto nemôže urobiť Braňová posvetná lopata? Toto nie je Braňová lopata! Počúvaj, ja ťa hodím do toho hrobu a zakopem ťa zaživa. Ja za to nemôžem. Ja tebou zapchám tú dieru, ktorú urobil Braňo, keď sa vracal z kolkárne. To kvôli Beáte urobili z Braňovej posvetnej lopaty rýl. Čože? Rýl? Rýl?